Následující obsah obsahuje hlasité zvuky a blikající obrazovky, které mohou u některých jedinců. Hledáte ultimátní zážitek v Minecraftu? Připojte se k našemu survival economy serveru a objevte svět plný nekonečných možností. Tešíš sa na prvý deň prázdnin, Oswald? Asi, alebo je to o ničom, keď tu nie je Ben. Škola je nuda, ale doma je nuda tiež. No, keď mi bolo 10... A zvyšok mesta je mŕtvy, kedy si tu bolo čo robiť. Kino, obchod s hrami, s kartami, tá zmrzlináren s úžasnými waflovými kornútmi. K tomu nemám argumenty. Ale ako som hovoril, pamätám si, keď mi bolo 10. Nebol som v lete doma, kým ma na večeru nezavali rodičia. Jazdil som na bicykli, hral basketbal. S kým by som tu mal hrať basketbal? Môj najlepší kamarát sa odsťahoval a všetky ostatné deti idú na tábory. Alebo majú partnerstvo na kúpalisku, alebo cestujú. Je mi to ľúto. Ale všetko je trochu drahé a bez mojej starej práce v mlyne, vieš čo? Keby tu Ben stále bol, bolo by to iné. Aj keby sme len hrali tie isté staré hry, aspoň by sme si z toho urobili zábavu. Pozri. Viem, že si to starý na to, aby si zostal sám doma, ale nepáči sa mi predstava, že zostaneš celý deň sám, keď sme s malou práci. Ale máš knižnicu, nie? Stavím sa, že tam majú nejakú sci-fi knihu. Ako tí divní roboti, ktorí poslednú dobu kreslíš. Alebo by si mohol surfovať na nete. Oco, už nikto nehovorí surfovať na nete. Už hovorí, pretože som to práve povedal. Mimochodom, potom čo stráviš svoje rána v knižnici, keď budeš hladný, môžeš zájsť do Jeffovej pizzerie, pre trolník pice a džúsu. Mohol by som ťa tam vyzidnúť. Končím až o 3:00. Môžeme to robiť takto každý deň, keď budeme mať prácu. Takže mi dáš peniaze na pizzu? Synak, sme na tom zle. Ale nie až tak zle, aby som ti nemohol dať $3,5 na trojník pice a džúsu. OK, je ťažké odolať teplému mazlavému plátku pice. To je môj chlapec, bav sa. Vyni sa problémov. Prepáč, viac toho do večera nebude. Kluku, Áno? mám ještě pár plátků sírových, který se na oběd neprodali. Chceš je klidně na účet podniku? OK, díky, ďakujem. Oco, už som skončil, budem tam za 2 minúty. OK. Možno by tohtoročné leto nakoniec nemuselo byť také zlé. Kto myslíš, že vyhrá? Zenderlix alebo Micha Zenderlix? Vieš, že vždycky fandím Zenderlixovi. Čože? Zenderlix je ten zlý príšera. Má ťa vydesiť. No tak oci, ide tam vidieť zip, je to nejaký herač v gumovom obleku. Ako strašidelný môže byť chlap v obleku? Celkom fajn deň, možno nemám Bena a peniaze, ale mám filmy o príšerách, knižicu a kúsky pice na obed. Ale vydrží to celé leto? Prosím, nech sa stane niečo zaujímavé. Dobré ránko, mami, ako bolo v práci? Nesnáším pracovat tolik hodin, ale od doby, co tvůj táta... Poslouchej, život dospělých je pořád souboj času a peněz. A teď je můj čas s tebou. Jak šel první den prázdnin? Pohodě. Bez Bena to není ono, ha? Já vím, je to škoda. Ale ouha, třeba se nějací noví kamarádi přestěhují do města. Prečo by sa kdokoľvek sťahoval práve sem?
Vím, jak to myslíš. Teď víc slaniny? Radši jí popadni, než se sem dostane tvůj táta a všechno vysaje. Zendilix 2020 práve vyšiel, môžeme sa na neho pozrieť? Neviem. Nie je šanca, že bude rovnako dobrý ako originál. Vyzerá to ako lacná kópia Zendilixových filmov, ktoré vyšli ako keď som bol malý. Takže tie najlepšie filmy sú vždy tie, čo si sledoval ako malý? Nie vždy, ale v tomto prípade áno. Kedykoľvek dokážem vziať babku a cestu hodím CGI model. Je to také neuladené, nereálne. Má to žiadnu textúru. Myslel som, že sa ti páči starý Zendilix. Len pre srandu, začína to byť nuda. Tak isto ako všetko ostatné. Dobře, pokud se nepřestanete hádat jako pitomci, vyberu film já. A přísahám, že to bude romantická komedie. Aha, radšej pôjdem do izby, sledujte si za mňa treba Šreka. Now that tractor, she refused to stop. Čo je to za prístup, synak? Je vidieť, že ťa niečo trápi. A ja viem, že to nie je len tá country hudba. U mňa nebaví mať každý deň rovnaký. Ben mi včera napísal, užíva si v Myrtle Beach, chcel vedieť, čo robím. A ja som mu povedal, že každý deň chodím do knižnice a k Jeffovi. A vieš, čo mi odpísal? Prepáč, tá pizzeria je strašidelná. Dobre, prepáč, Ozzy. Veci sú teraz ťažké. A pokiaľ ide o peniaze, je mi ľúto, že sa ťa to tak dotklo. Si dieťa. O peniaze sa starať nemusíš. Dúfam, že ma na jeseň presunú do obchodu na plný úvazok. To veľmi pomôže. A ak ma povýšia na manažera lahôdok, bude to $1,50 na hodinu. Benov otec si našiel prácu, ktorá je lepšia, platená ako jeho stará práca v mlyne. Benov otec sa musel odsťahovať 500 míl ďaleko. S tvojou mamou sme o tom hovorili. A rozhodli sme sa, že zostaneme. Zvlášť keď tu žije babička a občas potrebuje pomoc. Toto je náš domov, chlapče. Veci nie sú perfektné, ale musíme z nich urobiť to najlepšie. Preto ma každý deň vyjadzuješ na ulicu ako odpad, ak je toto najlepšie, nechcel by som vidieť to najhoršie. Už je skoro čas na vyzvednutie. Aj keď... Nie, dneska to bude inak. Dnes ty musíš prísť a nájsť mňa, nebudem ma vyjadzovať a vyzdvíjavať ako niekoho, kto čistí hajzly, nebudem ti to uľahčovať, ani keby som mal dostať monokel. Myslím si, že už nejsem v Kansasu. To nie je možné. Tu bývala Jeffova pizzerka? A tieto? Vyzerajú ako tie, ktoré som v poslednom čase kreslil, ale sú desivejšie. Promiň kámo, si v pohode? Tebe som tu ešte nevidel. No som tu pár týždňov u babky, toto mesto je úžasné. Tie všetky staré hry. Starý hry? Děláš si srandu, že jo? Nevím odkud si, ale u Freddyho sú ty nejnovější hry. Proto sú na ne takový fronty. Robil som si srandu. Já jsem Chip, chceš si zahrát nějaký hry s mým kamarádem Mikem? Jasné, kľudne. Máš meno? Volám sa Oswald. Musím ťa varovať, Oswald, som v tých hrách monštrum.
Ďakujem, že sa nado mnou zlutoval, akože. Tak ahojte, radšej pôjdem. Za chvíľku ma vyzvedne babička. OK, kámo, možná později, čus. Ako sa dostanem späť? Hlavne dverami asi nie. Nie, že by tu otec čakal v 80 rokoch. Skúsim to cestou, ktorou som sa sem dostal.